tých dňoch z druku vyšli až dva naslovy našej vydavateľnej chyži. Robiše o knižky Ďuru Laťaka pod názvu Rusnáci i knižky Vladimíra Garjanskija Konj zo čudesnej noci. Knižka Rusnáci predstavia zbírku Laťakových publicističných i vyhľadovackých tekstoch, pre ktorých Laťak opisuje i analýzuje prešlosť i terašnosť ruskej kultúry i dáva sugestii za budúci rozvoj našho kultúrno-prosvitného životu. Všetko toto, co sa u tej knižky nachodzi, odnosi sa na Rusnácoch, ktoré potvrdzuje ich nacionálny identitet, ktoré potvrdzuje ich nacionálny preporod, ktoré potvrdzuje ich kultúrny rozvoj. Konj z čudesnej noci predstavia zbírku umetnických robotov Vladimíra Garjanskija. Tak na jednom mieste objavený knižka poezii, vydata ešte 1982 roku, Rysunok slunka, Cverčok u kocky ľadu zo 1987 roku i Kurňava zo 1990 roku. Popri tých našim čitačom poznatých Garjanskijových dieloch u knižky Konj zo čudesnej noci objavení i sonety, ktorý písateľ písal po serbsky a ktorí nastali pred samú písateľovú šmercu.